Ahojte, no mám tu na opravu takýto vysávač Hilti, vraj ide všetko, ale že strašne slabo ťahá. Že aby som ho pozrel, že ak by to bolo možné opraviť, tak aby sa dal opraviť. Až by bola oprava nákladná, tak pôjde do šrotu. Dobre, tak sa skúsime na to pozrieť a uvidíme, že či to bude v mojich silách opraviť. Predpokladám, že to bude celé riadne špinavé. Asi to pravdepodobne budem musieť zobrať von a vyčistiť. A troška oprášiť od prachu. Dobre, idem to trocha vyčistiť. No, nejako som to troška vyfúkal, koľko sa dalo. Skúsim to rozobrať. Tuto je elektronika, už keď to mám rozobraté, odšrobované, tak to už potom rovno tiež vyfúkam. Dobre, ale tuto je len elektronika. Prišrobujem na jeden šrobník, mi to tam drží, kým budem to otvárať. Budem s tým otáčaním, mi to tam drží. No a teraz potrebujem sa dostať k motoru. Motor je tu, v tejto časti, tu sú dve šroby, ale pochybujem, že tieto dve šroby držia toto celé. Lebo tuto vidím také štuplíky, ktoré by mohli znamenať, že to je zo spodu prišrobované. To by mohlo znamenať, že asi budem musieť ísť predsa len dole. Toto aj toto. Takže skúsim ešte toto dať dole. No, toto musí ísť. Ideálne, keby toto išlo nejako dole. Takto. Tuto vidím, že sú šroby. Takže toto celé, toto je vlastne ten mechanizmus, ktorý oklepáva filter. Takže predpokladám, že tu sú šroby, minimálne dve. Minimálne dve šroby sú tu, takže ešte pozriem, či tu tam, kde je tá elektronika. Či je tam, kde sú šroby ešte. To je elektromagnet, ktorý vlastne priťahuje tam ten a vtedy vlastne vytvára, že oklepáva ten filter. Tu vidím len dve šroby. Ideálne by bolo tento elektromagnet si odpojiť. Alebo aspoň prichytiť. Aspoň prichytiť, keď s tým budem otáčať, nech sa mi to neotrhne. Dobre. No. Tieto šroby by mohlo byť, lebo tieto 4 šroby by mohli byť zároveň aj tie, ktoré držia
vlastne ten spodok a ostatné, tieto dva by už boli vlastne len posledné. Teoreticky by som sa mohol dostať k motoru, takto. No nič, musím ísť toto ešte vyfúkať, lebo to je strašne zaprašené. No, tak som to vyčistil. Takže poznačím si, kde ide pripojiť toto. A môžem si toto zhodiť dole, ten elektromagnet. Dobre. Takže to by sme mali. No. Tu máme motor. Zo spodu sú ešte dve šroby a tu sú dve šroby. No, tu je motor. No nič, idem ešte vyfúkať toto. No, motor som vybral, idem pozrieť, v akom stave sú uhlíky, vyberiem aspoň jeden tento uhlík. No, uhlíky by mali byť ešte v poriadku. Pripojím si to takto na variák a pomaly budem zvyšovať napätie. Pozerám tuto vnútri uhlík, či náhodou takto nebeha pri malých otáčkach. Ten je v poriadku.
Dobre, motor vyzerá, že bude v poriadku. Takže ideme s ním naspäť. Podľa mňa to bolo celé len riadne zaprašené, preto to nevládalo ťahať. No, aj po dôkladnom vyčistení, po vyčistení stále slabo ťahá. Ešte idem skontrolovať ten mechanizmus na ten elektromagnet, idem ešte skontrolovať ten mechanizmus na elektromagnet, či ten náhodou nie je stále akoby otvorený a že by tady No, ešte som sa s tým hral a jediná vec, ktorú som si povedal, že jediná vec, ktorú som ešte nerozoberal, je vlastne tento mechanizmus, čo oklepáva vlastne ten filter. Tak ten som rozobral, celý som vyčistil a už to má lepší ťah. Ale nie som si stále istý, že to má ťah, ako by to malo mať. A ja si osobne myslím, že uteká vzduch cez ten mechanizmus oklepávania, že proste tam to už bude. Takže pozriem, či sa nedajú kúpiť náhradný diel, ten mechanizmus, tam sú vlastne tam je také plastový diel, kde sú také gumené akoby tesnenia a tie by mali byť za normálnych okolností, vlastne tam taký elektromagnet, ktorý ich priťahuje a drží ich zatesnené, aby ten obvod bol celý vzduchový obvod zatesnený. A keď ten magnet povolí, tak vlastne ťah toho vysávača vlastne otvorí, tým pádom a zavre a vtedy vznikne vlastne ten mechanizmus, kedy vlastne by mal ten filter akoby oklepať. A ono keď to robí pum, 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 tak vlastne vtedy oklepáva ten filter a to by malo zase padať dole. Takže ja skúsim pozrieť, že či sa dá kúpiť taký ten náhradný diel a koľko by to stálo a až majiteľ povie, že dobre, objednaj to, vymeň to, tak myslím si, že to by mohlo pomôcť. Dobre, pre túto chvíľu som, dá sa povedať, skončil.
No, objednal som tento vlastne nový diel. Tu sú tie gumičky v podstatne lepšom stave ako na tom vysavači. Takže vymeníme ten diel a dúfam, že sa to podstatne zlepší. No, vysavač už je preč. Len som to celé poskladal tak, ako ste videli, lebo akurát prišiel majiteľ si preto a nechcel som, aby bol vo videu. No tak som len vlastne to celé poskladal, vyskúšali sme to hneď, keď tu bol, tak povedal, že super, ťahá to presne, že dobré všetko, že má dobrý ťah. Takže vymenil som vlastne tento ventil, ktorý vlastne sa stará o to, čo ten vysavačka robí, takže to vlastne tento ventil sa stará o to, aby vyfúkol ten filter, keď je už zaprašený, plus k tomu bola táto pružina, takže vymenil som to vlastne za nové, celé som to riadne vyčistil, poskladal a vysavač môže zase slúžiť. Takže za mňa opravené. Dobre, ďakujem, že ma podporujete a sledujete. Vy, ktorí ešte nemáte odber a sledujete ma pravidelne, kliknite si na ten odber, neprídete o žiadne ďalšie videá a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte.